Playboy vám prináša jedinečnú Playboy Party na Motoli Kamenec. Už 8.7. v piatok ťa na Motoli Kamenec čakajú vzrušujúce chvíle. Kočky v sexy zajačikovských kostýmoch, playmateka Michála Papáčová, bodypainting. Prídu skvelí DJ, DJ Robin a DJ Foli, exkluzívny partner Chemko Stav Michalovce, hlavní partneri R plus R Ladies Fitness, Divas Energy Drink, Nákupný raj SK, mediálni partneri. Viac info na www.motolkamenec.sk.